Tak, postavíme panvíce na oheň. Čup, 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 čup. Taliano, to jde od ruky. Varně? Milovaně. No, kamarátka s jedným chodila. Kamarátka, hej? Tak, zobereme olivový olej, nalejeme. Kolko? Od oka, troska. Troška! Super! No, vy, od oka. Zoberieme cesnak, sekáme cesnak na rovnomerný kúsky, aby nám rovnomerne preprasilo. Áno. Sekáme. Tu ako máme? To sú rovnomerné kúsky, maco. Nie sú. Super! Berieme cíli papričky. Nemôžeme nasypať drvené? Hamíko, rovno nalej kecap. Nejaký citlivý, nie? Vášnivý. Okay. To je typický Taliano. Máme? Berieme cesnak, súpneme na panvíca. Mezi tým 5 minuty nám usvári cestovina, kontrolujeme. Priateľko, strka z prsty, kde nemás. To mi často hovorí aj ona. Hapem, hapem. Ospravedlňte ho, on varí prvýkrát. Kto ti ráno uvaril čaj?